Je útorok 23. august, na rade sú krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Spojených štátov amerických v Belehrade Christopherom Hillom. Podľa Vučićových slov viedli konkrétny a vecný rozhovor o situácii, ktorá vznikla po poslednom kole rokovaní v Bruseli, pričom prezident zopakoval pevný a dôsledný názor Srbska, ktoré naďalej hľadá kompromisné východisko pre udržanie mieru a stability. Pripomíname, že posledné stretnutie medzi srbským prezidentom a premiérom Kosova Albinom Kurtim sa odohralo 18. augusta. Témou boli poznávacie značky aut a doklady pre Srbov žijúcich na Kosove a Metohii, no rozhovor nepriniesol žiadny výsledok. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Mihajlovičová vyhlásila, že vojsko Srbska bude pomáhať podniku Srbia Šume pri čistení lesných ciest, aby všetci výrobcovia drevných brikiet dostali potrebné množstvá surového dreva, a tiež povedala, že v priebehu následujúcich 10 dní sa očakáva celková stabilizácia na trhu. Od novembra nebudeme môcť kupovať surovú naftu z Ruska kvôli sankciám Európskej únie, ktoré vstúpia do platnosti. Podľa ministerkyných slov ropný priemysel Srbska bude musieť naftu nakupovať u iných dodávateľov na trhu, ako sa to čiastočne dialo i doteraz. A Mihajlovičová verí, že na srbskom trhu s tým nebudú problémy. Žatva slnečnice už začala, no kvôli aktuálnym dažďom poľnohospodári museli urobiť pauzu. Prvé zisky z úrody sú rôzne a závisia od toho, koľko zrážok spadlo v tom ktorom regióne. Najhoršia situácia je v Banáte, kde sa očakáva výnos 1 až 2 tony z hektára. V ostatných lokalitách očakávajú 2 až 2,5 tony. Ako povedali poľnohospodári, investície do pestovania slnečnice sú toho roku o 50% vyššie, no priemerný výnos bude nižší. Na území Staropazovskej obce sú tiež výnosy pod priemerom, ale ostávajú solídne a z hektára sa získa okolo 2, maximálne do 4 tón slnečnice v závislosti od polohy parcely. V Delta Agrári mali výnos zo slnečnice, ktorá dozrieva skôr, okolo 3700 kg po hektári, a z neskoršie dozrievajúcich očakávajú o čosi väčšiu úrodu, povedal pre RTV Stará Pazova agronóm Vladimír Muževič. Počas posledných 3 dní v Staropazovskej obci napršalo okolo 25 až 35 litrov dažďa po metri štvorcovom. S ohľadom na dlhotrvajúce sucho tieto zrážky najviac pomohli k zlepšeniu stavu cukrovej repy, ktorá vchádza do poslednej fázy vegetácie. Po stabilizácii počasia poľnohospodári budú pokračovať so žatvou slnečnice, soje a kukurice a treba pripraviť pôdu na osev jačmeňa, pšenice a repky olejnej. Včera večer sa v Starej Pazove odohraním detského predstavenia Veselí námorníci ukončil program jubilejného 20. ročníka kultúrneho detského leta. Ako povedala organizátorka detských programov zo Strediska pre kultúru Stará Pazova Sáňa Dragašová, najbližšie bude následovať začiatkom školského roka audícia účastníkov žiakov základných škôl pre hudobný festival Mini Tiny Fest, ktorý sa tiež poniesie v znamení okrúhleho 20. výročia od vzniku. Samotný festival Mini Tiny Fest sa bude konať 8. októbra. Slovenskí filmári v spolupráci s vojvodinskými priateľmi natočili tohto roku novú 104-minútovú komédiu s názvom Vitaj doma, brate. Pod scenár a réžiu sa podpisuje Petar Serge Budko a vo filme si zahrali známi slovenskí herci ako Robert Jakab, Petra Polnišová, Anna Šišková, ale aj Radoje Čupič, Miroslav Babiak a ďalší. Kým na Slovensku bol film odpremiérovaný 18. augusta, vo Vojvodine sa premiéra bude konať v sobotu 27. augusta v Báč Petrovci o 9. večer. V rámci premiéry bude odprezentovaná aj kniha Posledný domov Zoltána Hajdu, ktorá vznikla pri natáčaní spomínaného filmu. Autorkou je Petra Častvenová. Po premiére filmu vystúpi skupina Southlanders. Ešte kratučko o filme. Marina príde do Báčského Petrovca k rodičom, aby predstavila snúbenca slávneho spisovateľa. On je však vegetarián a abstinent a nemá to ľahké v prostredí, ktoré je preslávené klobásou a rakijou. Komédia, ktorú sa oplatí vidieť 27. augusta o 21. hodine v Báčskom Petrovci. Prítomní budú aj niektorí predstavitelia z filmu.
Srbský tenista Dušan Lajovič prehral na štarte ATP turnaja série 250 v americkom Winston-Salem. Jeho súperom bol Talian Fabio Fognini, ktorý je momentálne 61. najlepším hráčom sveta. Výsledok zápasu je 7-5-7-5, hra trvala hodinu a 45 minút. Lajovič sa musí dať rýchlo do formy, pred US Open bude mať celý týždeň na to, aby sa pripravil na ďalšie zápasy. Meteorológovia na stredu predpovedajú oblačné počasie s minimálnymi slnečnými intervalmi a k večeru predpovedajú možný slabý dážď. Teploty očosi vyššie od 19 až do 31 stupňov a čo sa týka vetra, bude fúkať slabo s premenlivým smerom. A ešte budeme gratulovať pánom s dvoma menami. Dnes oslavuje meniny Vlastislav, zajtra Bartolomej. Všetko najlepšie. A to už bola bodka za správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.